na saxofon, který 50 let hraje to samé, tak proč bych nemohl já taky hrát to samé? No, já to dopovím, že je pravdu, že se poznáme s Vladem už to bude nějakých 18 rokov. Ďaká si Kuhermovou COVID, ktoré sa venovalo v nekonečnej hudbe a vtedy som povedal Vladimír, že prosím ťa, keď si trochu improvizoval, že je to otvorený, aj improvizoval, takže on na miesto hodinu a pol koncertu hral 3 hodiny už. Vtedy si neimprovizoval dokonca na texty ľudí, ktorí poslali spody. A teraz prvý raz v živote budeme improvizovať na témy, to nás prekvapí, ale Deep Park, klavír John Lord a Vladimír Metra. Ten klavírny pár je John Lord a Vladimír Metra saxofón. Neviem, či ste niekedy počuli Deep Park do saxofónu, ja nevíš. A v čom to je? Ečko. No, to je super. Ja mám saxofón v S, ale z neznámej úvodu v Nitře hraje v E. Sickens and the girls, they see.